I had to try to know if I'm right or wrong going to it. V tomto roku som sa rozhodol pre dôležitú vec, a to vydanie otcových albumov na vinile, ktoré už dlhé roky na viniloch nevyšli a sú veľmi vzácne a zháňané. Budeme začínať albumom Provizorium, ktoré vyšlo v roku 1972 v Prahe s veľmi zaujímavým obsadením. Je to debut môjho otca, ktorý započal veľmi zaujímavý a dôležitý vývoj v kontexte československého big beatu. Myšlienkou toho je zachovať čo najpôvodnejší obraz toho vinilu, ktorý vlastne vyšiel vtedy. Cover, ktorý ostáva pôvodný, bude robiť Samo Pernecký, teda syn Jozefa Boba Perneckého, ktorý robil aj pôvodný vinil a aj všetky ostatné. Apple tree in winter, oh so sad, she's alive. Chceme, aby zvuk prešiel jemným mástrom, ktorý by sa mal robiť v Nemecku, a budeme mať pokrytie nielen na Slovensku, ale aj v Čechách. Myslím, že každého fanúšika poteší nejaká pridaná hodnota. V tomto prípade by to mal byť tento poster, ktorý vyšiel aj k pôvodnému vinilu, ale neviem, že či vyšiel iba v nejakej limitovanej verzii, pretože sám som našiel doma iba niekoľko pôvodných originálov. Na jeho druhej strane sú uvedené texty pôvodné od pána Lihosita v angličtine, čiže vlastne človek dostane jednou ranou nielen poster, ale aj texty. A je to vlastne niečo, čo malo byť aj k pôvodnému vinilu, ale zrejme sa to nedostalo ku všetkým, ale teraz to napravíme. V prípade, že sa nám podarí Provizorium pustiť do sveta, tak sme pripravení okamžite vlastne jednať o tom, aby sa ďalší album, či už to bude Modrý vrch, alebo Pevnina detstva, alebo ďalšie, ktoré sa ponúkajú, rovnako začal reediovať, čiže by mal vlastne tento projekt pokračovať ďalšími reedíciami. Samozrejme je veľmi dôležité, aby ste sa dostali k všetkým dôležitým informáciám, čiže budeme sa opierať samozrejme najviac o facebookovskú stránku, kde máme výbornú základňu, čiže všetky dôležité informácie budeme vešať tam. Takisto sme založili webovú stránku dežoursini.rocks, ktorá bude fungovať, a potom prostredníctvom štartovača budeme zbierať kapitál na to, aby sa celá výroba dala zrealizovať. A ja na záver iba chcem veľmi pekne poďakovať za podporu a za vašu lásku k tej hudbe a za vašu priazeň. Za nás všetkých.